Dobrý deň, milí šiestáci. Vítam vás na hodine biológie. Ja som Marina Melichová a dnes sa budeme učiť o dôkazoch biologickej evolúcie. Cieľ hodiny je vysvetliť na príkladoch, že všetky živé bytosti, ktoré dnes žijú, pochádzajú od spoločného predka. Opísať, akými spôsobmi môžeme zistiť, že dnešné organizmy majú vlastnosti predkov. Zopakujeme si z minulej hodine, čo sme sa učili, a to bolo vznik života na Zemi. Ako vznikol život na Zemi, kedy, kde a ako? Pred asi 3,8 miliardmi rokov vznikol život v praoceáne, a pred životom predchádzali najprv zložky, ktoré menujeme koacerváty, potom boli protobunky, ktoré ešte stále neboli živé organizmy. Oni predchádzali jednobunkovým organizmom bez jadra. Ak sa pamätáte, to sú baktérie a arché. Potom nasledujú jednobunkové organizmy s jadrom. A nakoniec tie jednobunkové organizmy s jadrom sa zoskupujú do kolónií a vznikajú mnohobunkové organizmy. Nakoniec to sú eukaryotické organizmy. Čo je evolúcia? Evolúcia je proces postupných a dlhotrvajúcich zmien v priebehu dlhého časového obdobia. Tu vidíme jeden strom, na ktorom je znázornené, ako začali živé bytosti. Od jednobunkových organizmov sa postupne odvájali a vznikali rôzne druhy mnohobunkových organizmov. Čo nás učí evolúcia? Ona nás učí, aké boli podmienky pred miliónami rokov, ako vznikol život na Zemi, ako vyzerali predkovia dnešných organizmov, prečo niektoré vyhynuli, a o tom nám svedčia fosílne pozostatky. Tie fosílne pozostatky sme hovorili, že môžu byť ako otlačky v kameňoch, môžu byť pozostatky v jantáre a tak ďalej. Všetci my sme vzdialení príbuzní. Postupné zmeny dedičných vlastností živých bytostí umožnili veľkú rôznorodosť živého sveta, čiže biodiverzitu. Tu je znázornený molekul DNK, na ktorom sa nachádzajú, sú zapísané dedičné vlastnosti a v priebehu evolúcii vznikali rôzne druhy organizmov, ktoré vidíte tu na. Čo je to biodiverzita? Biodiverzita je biologická rozmanitosť živého sveta. Tvorí ju viac než 2 milióny druhov. Živý svet sa menil počas dlhej viac miliónovej evolúcie. Z jednobunkových organizmov bez jadra vznikali organizmy, ktoré mali v sebe jadro. Tu vidíme jednu živočíšnu bunku, jednu rastlinnú bunku a vidíme rozmanitý živý svet, ktorý časť toho sveta, ktorý poznáte. Z organizmov, ktoré žili dávno, postupnými zmenami vznikli všetky živé bytosti, ktoré dnes žijú na planéte. Tie organizmy sa prispôsobovali rôznym podmienkam životného prostredia a tým postupným prispôsobovaním medzi druhmi sa predkov sa menili ich vlastnosti, takže tie vlastnosti niektoré vznikali nové, a prenášali sa na nasledovné generácie, iné zase vlastnosti zanikali, takže vznikli nové druhy, ktoré sa viac alebo menej
podobajú svojim predkom. Tu vidíme niektoré druhy, ktoré voľakedy žili a dnes ich viacej nie to. Zanikli. Na tomto obrázku môžeme vidieť, že ako sa gény prenášali z jednej generácie na druhú. Ak sa pamätáte, teraz sme mali ten obrázok s molekulom DNK. A v tom molekule sa môžu odohrávať rôzne zmeny, ktoré menujeme mutácie. Tie mutácie môžu byť dobré a môžu byť zlé. Zlé mutácie vyvolávajú vznik zlých vlastností a s takými zlými vlastnosťami sa jedinci nemôžu prispôsobovať a oni vyhynú. Na ten spôsob sa tie gény, tie zlé gény a zlé vlastnosti viacej neprenášajú na ďalšie generácie. Tie dobré gény a dobré vlastnosti sa prenášajú na nasledovné generácie. Ak sa zase zjavia nejaké mutácie, ktoré sú nepriaznivé, zlé, tak sa organizmy neprispôsobia prostrediu, oni zase vyhynú a zase zostávajú tie, ktoré sú dobré a prenášajú sa na nasledovné generácie. Fosílie ako dôkazy predchodných foriem medzi príbuznými skupinami organizmov. Skúmaním fosílií je možné znázorniť postupný prechod od jednej skupiny organizmov do druhej. Fosílie, druhy, ktoré sa nemohli prispôsobiť zmenám, ako sme už povedali, oni vyhynuli a ich pozostatky môžeme vidieť v podobe fosílií v kameni. Skamenené pozostatky alebo otlačky nám svedčia o tom, že oni niekedy žili. Ďakujúc celej sérii skamenených zvyškov niektorých skupín živočíchov, ktoré sa zachovali vo vrstvách usadených hornín rozličného veku, je možné sledovať formy predkov a potomkov. Tu vidíme, ako výkopavkami sa objavujú niektoré živočíchy, ktoré dnes nežijú a ktoré voľakedy žili. V tých vrstvách usadených hornín podľa veku tých hornín hĺbky sa môže určiť aj koľko rokov alebo pred koľkými rokmi oni žili. Dôkladným výskumom stavby tela a jednotlivých orgánov rozličných druhov živočíchov môžeme zistiť mnoho podobností medzi nimi. Podobnosti v stavbe tela poukazujú na to, že všetky dnešné organizmy sa vyvinuli zo spoločného predku. Na obrázku máme znázornené lepky rôznych druhov živočíchov. Vidíme, že stavba lepky sa podobá, čo nám svedčí o tom, že organizmy vznikli dávno, že majú spoločného predka. Tu vidíme vývin mozgu, ako šiel, že ako sa vyvíjal až po mozog človeka. Tiež sú nejaké podobnosti, ktoré môžu svedčiť o spoločnom predkovi. Do dnešnej doby najúplnejšie a najlepšie sú preskúmané línie predkov a potomkov súčasných slonov, žiráf, koní, človeka a veľryb. Na obrázku je znázornená línia predkov potomkov slonov. Vidíme, že dávny predok slonov žil pred 38 miliónov rokov, že sa postupným vývinom vydvájali niektoré línie, ktorými vznikali rôzne druhy slonov. Napríklad tu máme dve línie, ktoré žili do pred 2 miliónov rokov. Ďalej z druhej línii odchádzajú, sa vyvíjajú druhé druhy, ktoré tiež vyhynuli, zanikli, až dnešné dva druhy, indický a africký slon, ktoré žijú aj dnes.
Ďalej máme línie predkov a potomkov koní, ako sa vyvíjali konie. Koľko miliónov rokov bolo potrebné, aby konie dosiahli výšku, akú majú dnes? Vidíme na obrázku, ako šiel tento vývin, že dávne pozostatky, čiže pozostatky dávnych predkov boli nájdené, že žili asi pred 50 miliónov rokov. Prečo evolučnú líniu treba sledovať z dola nahor? Znamená, evolúciu hľadíme z dolu nahore. Dnes, ak je kôň takýto, ak predpokladáme, že život bude ešte o 100 rokov, 1000 rokov, milión rokov ešte, znamená, že sa tá evolúcia neskončila, že evolúcia trvá aj dnes. Takže od toho momentu, ako začal niektorý druh, hľadíme evolučnú líniu z dola nahor. Čo sa menilo v stavbe tela predkov koňa? Vidíme, že sa menilo všeličo. Menila sa výška od začiatočnej výšky, ktorá vynášala 0,4 metre, po dnešného koňa, ktorý má výšku 1,6 metrov. Ďalej vidíme, že sa menili kosti nôh. Dávny predok, najstarší, vidíme, že mal tu prsty, ktoré sa postupne redukovali, čiže kapali, až sme dostali koňa, ktorý má jeden prst, ale tie pozostatky sa nachádzajú, môžu sa vidieť na stavbe kostre. Tiež sa menili zuby, vidíme, ako vyzerala stavba zubov, voľakedy a dnes. Aké prednosti má väčšie telo, dlhšie nohy, menší počet prstov súčasného konia? Čo si myslíte o tom? Či sa stávali podobné zmeny aj u iných druhov? Porozmýšľajte a môžete si to zapísať do zošitu. Línie predkov a potomkov človeka. Človek skúmal svoj vývin, čiže ako išiel vývin samotného človeka. Skorej sa hovorilo, že človek vznikol z opici. Dnes sa hovorí, že človek a opica majú spoločného predka. Vidíme, že dávni predkovia človeka, ktorí žili pred 40 miliónov rokov, že mali ohnuté telo, chodili na štyroch nohách. Potom sa, ako išla evolúcia, tak sa ten organizmus postupne spriamoval. Vidíme, že to bolo pred asi 14 miliónov rokov. Dôležité bolo v tom, že si ten organizmus mohol prednými končatinami zobrať nejaké náčinie a na ten spôsob si ľahšie zabezpečiť, zaobstarať potravu alebo sa odbrániť. S tým, že začal používať predné končatiny, začal aj rozmýšľať, tak sa začal vyvíjať mozog, a prichádzalo do zmeny stavbe ľepky a až po dnešného človeka. Ľepka sa stále zväčšovala a predná časť, čiže čeľusť, sa zmenšovala. A vidíme, že ako išlo pred 5, pred 2,4 miliónov rokov, 1,8, pred 250 tisíc, 70 alebo pred 35 tisíc rokov, ako vyzerali predkovia dnešného človeka. U dnešných druhov mnohé vlastnosti predkov zanikli alebo stratili väčšinu niekdejších funkcií. Zatiaľ, čo sa u iných zachovali, tváre zakrpatených častí tela, tzv. Rudimentálnych častí tela. Tak napríklad vieme, že človek na ušnici má tu taký výbežok, to je pozostatok ušnice, akú majú napríklad aj dnešné opice, stavba ušnice, aká bola voľakedy. Ten výbežok nemá nejakú funkciu, ale nám svedčí o spoločných predkoch. Usúď na základe otvorov vdychovania vráskovca ozrutného, že či ten vráskovec žil dávno na pevnine alebo nie. Niektoré zo suchozemských predkov vráskovca ozrutného
sa po čase prispôsobili podmienkám života v mori. Áno alebo nie. Porovnaj, aké prispôsobenosti stavbe tela poukazujú na to, že predkovia veľrýb nakedy žili na pevnine. Či je to veľká hmotnosť tela, či je to výmena plynov pľúcami, vrečenovitý tvar tela, chvost v tvare plútvy, alebo dýchacie otvory na hornej časti hlavy. Tu vidíme jeden fosilný pozostatok, čiže kostru na pevnine, a na kostre vráskovca ozrutného sa môžu nájsť aj pozostatky zadných končatín, čo nám tiež môže svedčiť o tom, že ako išla evolúcia, že z pevniny prešiel do vody. Existujú rôzne príklady postupných zmien v evolúcii, postupné zmeny vlastností organizmov evolúcii. Také príklady sú napríklad bičikovce a húbky. Bičikovce ako jednobunkové živočíchy žili v skupinách, čiže kolóniách, z ktorých postupne vznikajú mnohobunkové organizmy, ako čo sú húbky. V stavbe tela húbky môžeme vidieť, že majú vonkajšiu a vnútornú vrstvu a vo vnútornej vrstve húbky majú bunky s bičikom. Či môžeme dať do súvisu nejakú evolúciu húbky a týchto bičikovcov. Aj toto sú dnešné húbky, ktoré žijú v mori. Ďalší príklad sú ryby a obojživelníky. Ryby, ktoré žili vo vode a žijú vo vode, postupne v evolúcii získavali niektoré vlastnosti, ktoré im umožňujú aj vychádzanie na pevninu. Tu máme jeden živočích, ktorý postupne vychádzal na pevninu v evolúcii. Vidíme, že sa plutvy postupne menili na končatiny, ktoré pomáhajú chodiť na pevnine. Tu máme jeden druh ryby, tzv. Stopkato plutvové ryby, ktorých vidíme postupnú zmenu plutiev na končatiny. Na tomto obrázku je znázornený vývin žabe. Samý vývin žabe nám tiež môže hovoriť o tom, o evolúcii, keďže larva žabe žije vo vode, viacej sa podobá na rybu, lebo má chvost, dýcha vonkajšími žiabrami, postupne tratí chvost a postupne sa začínajú vyvíjať končatiny, z ktorej sa vyvinie dospelá žaba, ktorá žije na pevnine. Aké zmeny sa všetko odohrávali pri týchto organizmoch? Plutvy sa menia na končatiny, chrbtová plutva zaniká, tu sme ju mali, tu nie to. Ďalej, nepohyblivá hlava rýb sa postupne mení na pohyblivú. Oči, ktoré sa nachádzajú rybe z boku, sa nachádzajú u suchozemských živočíchov, obojživelníkov z hornej časti hlavy. Rybí mechúr sa postupne mení na primitívne pľúca. Tretí príklad sú ryby dvojdyšné alebo amfibické, ktoré môžu žiť, ktoré žijú vlastne vo vode, ale v nedostatku vody, keď sa nájdu na pevnine, môžu sa prispôsobiť a prežiť aj na pevnine. Sú schopné žiť mimo vody. Takéto ryby môžeme nájsť v Afrike, Ázii, Austrálii. Hrudné plutvy používajú na chodenie, dýchajú kožou a sliznicou úst a mimo vody môžu prežiť až 3,5 dňa. Ďalšie príklady evolúcii a prechodu z jedných druhov na iné sú napríklad plazy a vtáky. Tu máme fosílne pozostatky Archaeopteryxa. Je to jedna prechodná forma medzi plazmi a vtákmi. Na pozostatkoch tohto živočícha
môžeme vidieť niektoré vlastnosti, ktoré patria vlastnosťam plazov a niektoré, ktoré patria vlastnosťam vtákov. Tak napríklad dlhé prsty, ktoré sa končia pazúrami, sú vlastnosti plazov. Ďalej, v ústnej dutine majú zuby, mali zuby, čo je tiež vlastnosť plazov. Ďalej, dlhý chvost je tiež vlastnosť plazov. Dlhé a duté kosti majú vtáky. Duté kosti umožňujú vtákom, aby boli ľahšie a aby mohli letieť. Ďalej, predné končatiny sú pozmenené na krídla a telo je kryté perím, čo sa vidí aj tu. Ďalší príklad je vták, prechod medzi vtákom a cicavcom. Na obrázku máme znázornený jeden druh, ktorý žije aj dnes a volá sa vtákopisk divný. Jeho vlastnosti sú tie, že má zobák, ktorým drobí potravu, potom má chvost, telo je kryté srsťou a medzi prstami má plávacie blany, ktoré mu umožňujú plávať. Samička znáša vajcia, ale vylučuje mlieko cez mliečne pory, čo je vlastnosť cicavcov. Mláďatá mlieko vytláčajú zobákom a olizujú ho. Otázka, do ktorej skupiny živočíchov by si zaradil alebo zaradila tento živočích? Vidíme, že má vlastnosti aj vtákov, má vlastnosti aj cicavcov. Ktoré vlastnosti patria vtákom a ktoré vlastnosti cicavcom? Môžete si zapísať tiež do písanky. A čo nám hovoria, o čom nám hovoria takéto druhy organizmov? Takéto druhy organizmov sú významné preto, že nám hovoria o evolúcii a o postupnom prechode jedných druhov do druhých. Máme ešte nejaké príklady. To sú príklady končatín, končatiny stavovcov. V stavbe tela končatín, kostre končatín, vidíme mnohé podobnosti medzi jednotlivými organizmami. Toto sú končatiny človeka, konia, mačky, netopier, vták a vráskovec ozrutný. Vidíme, že jestujú podobnosti medzi nimi. Tuto sú tiež obrázky týchto živočíchov, kostry končatín. Tiež máme tu na obrázku končatiny opice, ošípanej, konia a tak ďalej, až po netopiera. Hovorili sme o vráskovce ozrutnom, že na kostre sa nachádzajú pozostatky zadných končatín, čo svedčí o tom, že vráskovec ozrutný, evolúcia jeho išla tak, že z pevniny sa vracal do vody. O tom nám svedčí aj spôsob dýchania, že používa kyslík atmosférický, že musí vyroniť z vody von, aby si nadýchol. Príklady evolúcie a podobnosti organizmov sú aj na nasledovnom obrázku. Vidíme embryonálny vývin rôznych druhov organizmov a vidíme, aké sú podobnosti týchto jednotlivých organizmov. V tomto najprvšom alebo najvčasnejšom štádiume skoro že nemôžeme rozlíšiť, o ktorý druh živočícha ide. Potom sa vidí už postupne, že sa začínajú meniť a tu nakoniec môžeme vidieť, že sú to ryby, že sú to obojživelníky, korytnačky, vták, zajac, králik, kráva, čiže hovedo, ošípaná a nakoniec človek. Znamená aj cicavce, ale aj ryby, obojživelníky, plazy, vtáky, aj tieto ostatné sú cicavce, majú podobný embryonálny vývin.
živín. Strom života, ohromná rôznorodosť života na našej planéte sa môže znázorniť ako veľký kmeň s mnohými konármi, čiže vetvami, ktoré predstavujú rozličné skupiny organizmov. Všetky konáre sú navzájom späté a vyjadrujú evolučné vzťahy rozličných skupín organizmov v priebehu času. Miesto, kde sa rozkonárujú, znázorňuje umiestnenie nejakého spoločného predka. Ak by sme sa pohli späť v čase od tých najtenších konárov k vrcholu koruny, prišli by sme po obdobie, že je to asi 3,8 miliardy rokov vlastne k základu kmeňu, čiže spoločnému predku všetkých druhov. Jestvujú tri veľké hlavné konáre, čiže vetvy, a tie tri konáre predstavujú tri domény, čiže tri veľké skupiny organizmov. Jedna sú baktérie, druhá sú archeje, čiže archeóny, aj nakoniec eukarioty. Baktérie a archeje sú jednobunkové organizmy bez jadra, ale sa navzájom líšia niektorými vlastnosťami stavby. A eukarioty sú organizmy, ktoré vo svojich bunkách majú jadro a oni môžu byť jednobunkové a mnohobunkové. Podelenie na domény bolo urobené na základe podstatných rozdielov organických zmien buniek. Všetky tri domény majú spoločného predka. Potvrdzujú nám to rovnaká stavba dedičného materiálu, čiže DNA, organizácia bunky a rovnaké životné funkcie, čiže úlohy. Na tomto obrázku máme znázornený jeden strom života, na ktorom vidíme tri domény, čiže tie tri skupiny. To sú baktérie. Baktérie sú veľmi rôznorodá skupina organizmov, jednobunkových organizmov bez jadra. Vidíme ďalej archeje, ktoré sú tiež jednobunkové bez jadra, a eukariotické organizmy majú v bunkách jadro. Aj tu máme tiež jeden strom života, ktorý predstavuje tiež tieto tri domény. Archeje, baktérie a nakoniec máme eukarioty. Aj ešte jeden, kde môžete vidieť aj na obrázkoch, že ktoré sú to baktérie, archeje a eukarioty. Vidíme, že medzi eukarioty patria jednobunkové. Prvoky sú jednobunkové živočíchy s jadrom a potom máme aj iné živočíchy, ale aj rastliny máme tu znázornené, ktoré sú tiež mnohobunkové s jadrom. Čo si myslíš? Na základe čoho vieme, koľko sú fosílie staré? Vieme to na základe veku horniny, ktoré sú nájdené. Ktorý fosíl je starší? Ten, čo je nájdený v hlbšej alebo pličej vrstve Zemi? Normálne ten, čo je nájdený v hlbšej vrstve Zemi. Domáca úloha nakoniec, nakresli strom života do svojho zošitu. Ďakujem za pozornosť.